Dimetazín. No, poďme si o ňom niečo prečítať. Je to údajne prohormón. Ja s prohormónmi ani so SARMsami nemám žiadne skúsenosti, takže ja v tomto videu len poviem, čo som sa dočítal a už si nech si už každý spraví názor svoj. Prípadne môžete do komentu, kto to užíval alebo kto to berie. Môžete napísať svoje skúsenosti s týmto doplnkom výživy. A ja len takto v krátkosti prečítam. Najprv prečítam leták predajný, aby sme sa zasmiali trošku. Je v súčasnosti jedným z najnovších a najhorúcejších doplnkov prohormónu na trhu, to je nejaký preklad z angličtiny. Dimetazín od Hightech blablabla je silný anabolický prohormón, ktorý vám pomáha dosiahnuť vytúžený vzhľad suchého svalu. Super, samé pozitíva. A teraz sa poďme pozrieť na to, čo hovoria skúsenejší užívateľia a nielen predajcovia. Dobre, takže v rýchlosti. Zvýšený krvný tlak, vysoká hladina cholesterolu, vznik akné, taktiež je spájaný s toxicitou pečene. Znova len dodám, tak ako som už dodal v skoršom videu o prohormónoch, že sú to prekurzory anabolicko-androgénnych steroidov, čiže aj prohormóny ti ovplyvnia produkciu tvojho vlastného testosterónu. Aj prohormóny prinášajú tie isté nežiaduce účinky ako steroidy. Myslím si, že samotné anabolicko-androgénne steroidy, ktoré poznáme od 60. 70. rokov, ktoré prešli nejakým vývojom, sú podľa mňa lepšia voľba, ak už chceš niečo skúsiť, ak už chceš niečo dávať, tak je to lepšia voľba ako prohormóny SARMsy a skôr by som šiel touto cestou. Ale ako hovorím, nemám s prohormónmi ani so SARMsami žiadne skúsenosti, len to, čo som počul, čítal a tak ďalej. Možno sa mi vyjadria v komentoch kompetentnejší a budem za to rád a možno vyvrátia to, čo som povedal.